Čo ma naučila Sára Ráchel? Poďme si teraz odpočinúť od súvislostí. Bulharská dovolenka s malinkou Ráchel bola síce fyzicky vyčerpávajúca, ale plná čarovných dojmov, lebo som mal množstvo času pozorovať nielen seba, ale najmä správanie svojej dcérky. Veľmi veľa ma toho naučila. Bolo by teda hriechom nepodeliť sa s vami o tieto láskou nabité poznatky. Pre autenticitu som vety ponechal v pôvodnom znení, tak ako som ich písal domov manželke. Ahoj, mamička. Tak sme už z Ráchel v Bulharsku. Sárke patrí celý svet. Viem, že bude ako dospelá veľa cestovať. Aj preto prišla k nám do našej rodiny, aby jej svetobežnícky otecko ukázal lietanie už ako 17-mesačnej. Súvislosť je už teraz zrejmá. Keď som bol malý, brávala mamina mňa aj malého bračeka na dovolenky do Bulharska. Ako na to splatu ženskej sestry našetrila, som doteraz nepochopil, ale vďaka tým letným výletom k moru ma neskôr v dospelosti neustále omínali túlavé topánky. Len by som lietal a spoznával. Aj preto som sa veľmi tešil na túto prvú dovolenku s dcérkou. Keď sme v Burgase vystúpili z lietadla a zobrali si batožinu, hneď nás šikovali do autobusu. Ako sme sa pohli, zistil som, že nemám premalú vodu. Chlap s dieťaťom na dovolenke, klasika. Našiel som v batôžku iba 3 čisté krajce chleba, tak sme ich so Sárkou spokojne vyjedali. Ostatní do seba pchali prepašované chleby so salámou, kúpené bagety, pili kolu a džúsy. Myšlienkami som sa vrátil k svojej mame, lebo ona bola navlas rovnaká ako ja teraz. Nikdy nebola pripravená, ale vždy našla nejaké riešenie. Pocítil som k nej hlbokú vďačnosť. Mamička, ďakujem, že si nás brala aj s bračekom Miňom rok čo rok do Bulharska. To ty si zasiala mnohé z toho, čo máme teraz ja a Ráchel v sebe. Keď sme už boli po obede pri bazéne, pozoroval som dcérku. Všetkým navôkol rozdávala s láskou naše i cudzie veci. Tomu Ujovi dala krém, čo našla voľne pohodený na ležadle, tamtej slečne doniesla svoje načaté jablčko. Evidentne si myslí, že všetko je všetkých. Nádhera. Neúnavne behala do vody a von, a takto asi 123 krát za sebou. Liezla po zábradliach, trepala sa do pre ňu vysokých ležadiel, tlačila pred sebou stoličky, balansovala na hrane medzi bazénmi, takže z diaľky pripomínala Ježiša kráčajúceho po hladine vody. Došlo mi, že ak je naozaj po mne, tak si vďaka nej môžem vychutnať vlastnú silu. Ona sa totiž ničoho nebojí. Som na ňu neuveriteľne pyšný. A dcérke z celého srdca ďakujem za pripomenutie faktu, že som zázračná bytosť žijúca v zázračnom svete. Môžem teda všetko, na čo si pomyslím. Večer Sárka okamžite nadviazala priateľstvo s našimi bulharskými balkónovými detskými susedmi. Neprešlo ani 7 minút a preložil som ju cez zábradlie rovno k ním. Láska otvára všetky dvere. Netreba nám ani cudzie jazyky, stačí otvoriť srdcia. Ak sme na to ako dospelí zabudli, kochajme sa a učme sa od detí. Pa, otecko. Mamička, na našom bulharskom pobyte sa nič nezmenilo. Sárka pije iba čistú vodu, čaj jej nedávam, nechýba jej. Tak a už to vieš. Dokonca sme včera, kým sme neobjavili supermarket Perla, pili iba vodu z vodovodu, čo nám delegát vyslovene zakázal. Ale veď ma poznáš. Čo mi zakážu, to ma bude just zaujímať. I Ráchel je taká. Aj mliečko som jej zalieval obyčajnou teplou vodou z vodovodu. Nechcelo sa mi ísť dolu výťahom ku kanvici, z malou by to trvalo večnosť. Tak a už to vieš. Chlap sa vždy vynájde. Udržuj pokoj, zatiaľ nehnačkujeme. A ani nebudeme, lebo ocko vie, že keď z toho nebude mať strach, tak to ani nepríde. Ozaj, a pijeme pivo. Áno, to množné číslo je správne. Tak a už to vieš. Však vie, že jej chutí. Keď totiž pijeme pivo, nemusíme jesť. Tak a už to vieš. Len ho nesmieme prestať piť, lebo potom zjeme veľmi veľa. Tak to proste je. Len to nikomu nehovor. Tiež chodíme obaja non-stop bosí. Sme ako dvaja korzári, ktorých more vyvrhlo konečne na súš.
Aj včerajšie špinavé oblečenie bolo dnes ráno nečakane čisté, tak sme si ho znova obliekli. Tak a už to vieš. Prikývla na to aj Sárka, že jasné, dáme včerajšie, mamina tu nie je, môžeme. Na dverách izby nám neustále visí ceduľka nevyrušovať, neupratovať, spíme. A pritom sme tak božsky zobudení. Mobil nedvíham, veď som na dovolenke. Na Sárkinej dovolenke. Som tu pre ňu. A ona mi to 100-násobne vracia svojim smiechom, pohľadom, gestami, všetkým, čo robí. A ozaj, Ráchel už našla odvahu a sama sa spúšťa po šmíkačke. Ale zatiaľ iba dolu brúškom. Tak a už to vieš. Keby si ju videla, keď včera večer prvýkrát zbadala more, ktoré ju vítalo, rozburácané vetrom, celé naradostené, že sa idú konečne stretnúť. Z jej očí šla obrovská žiara. Žasla, ako sa dokážu čudovať len deti. Chcela niečo vysloviť, ale nedalo sa jej. Iba otvorila ústa. Občas kúkla na ocka, či je všetko v poriadku, a žiarila. Žiarila na spenené vlny. Žiarila do celého vesmíru ako maják pokory pred tým mocným tajomným hukotom. Tušil som, že to bude silné, a aj bolo. More ju chvátilo. Chýbaš jej. Keď sme sa vracali od mora do izby, smutne vykrikovala do tmy: Mama, mama! A to nikdy nevidela film Kolia. Zvieralo mi srdce. Nikdy by som ju neoklamal, tak som jej vysvetľoval, že sme tu len nakrátko, na pár dní, a že o chvíľu sa opäť všetci zvítame ako rodina. Láska je presne to, čo chýba tomuto svetu. Preto nám sem Boh posiela takéto bytosti. Nie sú to deti, sú to bytosti lásky. Prišli sem zachrániť matku zem. Z celého srdca ďakujme za všetky deti. Vážme si ich, učme ich a učme sa z nich. Objímame ťa. Ja za teba pohládzam princeznú Sárku. Ty za mňa boskaj anielika Samka. Váš otecko. Ahoj, mamička. Tu v Bulharsku je čarovne krásne, napriek tomu, že nemáme výhľad na more a osy si postavili hniezdo priamo v odtoku nášho balkóna. Ráchel výskala a ukazovala na ne nebojacne prstíkom. Neboj sa, na recepcii ich neprezradíme. Naša dcérka sa včera v bazéne pokakala. Zistil som to tak, že keď som ju chytil, z plaviek jej vyšiel kúsok hovienka. Hneď som to dal do poriadku, aj ju. Neboj sa, aj pútnici majú svoje hranice, toleranciu a čistotu k svetu majú vrodenú. Spomenul som si pri tejto príležitosti na to, ako deň pred naším odletom otvorila šuplík, vybrala z neho zrkadlo a rozbehla sa s ním. Pomyslel som si, teraz ho určite rozbije a privolá tak smolu. Začal som ju naháňať, smiala sa. A keď som ju dobiehal, hodila zrkadlo o zem. Z jednej strany sa rozbilo, však čo iné sa mohlo aj stať. Veď som jej na to sám vytvoril program. Nevieš o tom, ale zobral som vtedy mexickú hrkálku, čo jej darovala Sofia, a podal ju Ráchel so slovami: Ty si šamanka. Tak ti to vyveštila Sofia. Takže je to na tebe. A obišiel som s ňou celý dom. Ako som držal našu dcerku na rukách, šepkal som jej, nech s tou kokosovou hrkálkou rachotí, čím okabátime znamenie rozbitého zrkadla. A Ráchel prirodzene rachotila. Nebolo jej treba dvakrát hovoriť. Rada robí hluk, však vieš. Keď si spomeniem na obidva tieto symbolické momenty, vravím si, že väčšiu váhu treba prikladať tomu šťastiu prinášajúcemu hovienku. Pochábel život sa bude naozaj vyvíjať podľa toho, ktorým myšlienkam dáme silu. To ma naučila Sárka. Je to prekrásny pocit, keď sa k tebe pred spaním pritúli dieťa a spokojne zaspí. A ty ako rodič vieš, že si mu vytvoril nádherný deň. Niektorí ľudia môžu oponovať, že dospelý by mal myslieť aj na svoje potreby. Lenže ja som si povedal, že toto bude dovolenka mojej dcérky a ona mi to mnohonásobne vracia. Tomu, kto vie, čo chce a je s tým dokonale stotožnený, sa všetko do bodky vyplní.
Mamička, vieš, ako silno sa na mňa Ráchel tlačí v spánku tou svojou malou rytkou? Je zlatá, milujem ju. Boskávame vás a ďakujeme za bosky od vás, otecko. Mamička, žitie v prítomnom okamžiku mi Ráchel ukazuje v priamom prenose. Včera vchádzala do vln ako lev. Fúkal silný vietor, ktorý trhal červené vlajky. Záchranári si šli vypískať pľúca, čo neustále niekoho upozorňovali, nech sa neopováži ísť do mora na viac ako 10 metrov. Ale moja dcérka, ruky hore a behom do vody, ktorá ju šíbala o piesok ako korbáč riť. Myslí, že sa poučila? Všade prítomný ocko ju zachránil, aby sa mohla zas a znova s pišťaním vrhnúť do vln, ktoré boli väčšie ako ona. Potom sa vybrala po brehu na výlet. Vôbec ma nepotrebovala. Sledoval som ju asi 50 metrov, schovávajúc sa za ľudí. Ale ona sa ani raz neotočila. Iba sa plietla všetkým popod nohy a vyhýbala sa vlnám. Šla ako drak, nebála sa. Aj som zistil prečo. Stačí jej, keď sú okolo nej nejakí ľudia, hociakí. Ona verí, že sú dobrí, že si všetci tu na zemi navzájom pomáhame. Je silnejšie, ako tušíme. Som veľmi zvedavý, kedy objaví svoje životné poslanie. Večer, keď sme zaspávali, jej hovorím. Sárka, dnes bolo to more mocné však. Aj tie vysoké vlny. Koľkokrát ťa i zalialo však. Venovala mi polsekundový pohľad a potom znova skákala po posteli celá naradostená, že matrac trochu peruje. Žitie v prítomnej sekunde. Cez usmiaté oči vysielala. Oci, čo bolo to bolo? Teraz už mám inú zábavku. Ďalšiu radosť života. Skáčem si, nevidíš? Vlny budú aj zajtra. A keď nie, príde čosi iné. Netras sa. Veď život je farebný, voňavý, prekrásny. Tak toto ma učí naša princezná. Pohľaď za mňa, samka, otecko. Mamička, keď som teraz s našou malou dcérkou sám a sme non-stop spolu, dokonale ju spoznávam a ona mňa. Nie je len anjel, ako si myslíš. Už sa mi párkrát hodila od nespokojnosti o zem a plakala. Napríklad, keď sme odchádzali od bazéna a ona zbadala na stole, kde sedela iná rodina, autíčko. Samozrejme, hneď ho veľmi chcela. Plakala, priam zúrila, keď som jej to nevedel vysvetliť. Podľa moderných psychológov teraz vchádza do obdobia vzdoru. Áno, ja viem, iba skúša moje hranice. A ja jej ich s láskou ukážem, nech nemá v živote chaos. Jedno ma však teší. Jej hnev netrval dlho. Do 5 až 10 sekúnd ju upútalo niečo iné a opäť bolo všetko v harmónii. Aj sa dnes prela s jedným bulharským dievčatkom o kýblik. To sú však ich lekcie, do tých ja vstupovať nebudem. Náš bulharský pobyt sa končí. Chcem poďakovať krásnemu Bulharsku, krajine s nádhernými ľuďmi, ktorí nám dovolili vstúpiť a spoznať ich zem. Občas sme síce stretli aj zamračených, ale to len preto, lebo aj ja som musel byť vnútorne z časti zachmúrený, takže im taktiež ďakujem, že ma učili znova sa usmiať. A v neposlednom rade chcem poďakovať Ráchel, svojej prekrásnej bábike, ktorá ma počas všetkých dní učila spoznať sa. Je to naozaj tak. Odmena za každé vynaložené úsilie sa nedá zmerať podľa našej práce, ani podľa času stráveného nad ňou, ani oceneniami či uznaniami, ale podľa lásky, s ktorou sme danú vec robili. Ivka, moje telo je ubolené, ale srdce mám naplnené oceánom lásky, čo je znakom, že som nepodvádzal. Dcérka, a tebe ďakujem. Paľko a Ráchelka od Horčičákov.